Batata. Na druhú stranu otoča. Otoč sa. Otoč sa tu. Tak. Teraz poď tu podržať, ja idem. Tak, len tak drž. Bianka, poď tu ďalej, bo ti horička odpali. Si ale horúco. Poď tu ďalej, že tak, a tu není horúco. Mamka, zberaj, bo potratí. Čo ideš robiť za hrátku? No, ďakujem. Však ja som ju vyhnal, lebo ty si mi tam vošiel, ja som tam stal. Aha. Ja som tam hodil rovno do babky, vyhnal ty babky. Hej, však ja viem, ale tak... Tak si mu mohol len povedať. Ale však sa teda posunú. Vidím. Ja sa pýtajam, všetko najlepšie ti prajem, aby si už v tej našej rodine kresťanov vydržala čo najlepšie. A od cvitu až do mŕtvy. Ja ti No kto ešte ide? Mamka ide. To k narodeninám. Krista, ona, ja hovorím, tá už mám jednu a druhú, tá už druhú, prvom za maximum. Jej. Ešte detko zabudol. Už ono je pripnieme detku, keď môžeme, nech ju chráni. Áno. Ale jedna, či dva, dobré. Aj tu je ešte jeden. Ježiš. Nie, ale tetka nemá okuliare. Ja to dám. Tetka nemá brýle. Tu ešte jeden darček, máš? A to nech si ty otvoríš. Druhá, no to budeš mať dva. Ešte. No, môžeš si dať tiež nejaké... Nákrk si môžeš dať aj pod babky Marty. Hej, nech si dá. Čo takom na ušničkom? Nie sa zbaš? Krásne. A som požičať. Zima. Aj vonku pietro. Požičať si. Treba jedno, druhé. Tu cítiš, aby tie pod babky? Krásne. To mala nás už na všetké tri mani. Ja toto je krajšie do toho dlhé, nie? Som jej chcela dať, ale krásne, krásne, toto sa mi veľmi páčilo. Krásne. Aj ruženčík. Ideme. Pozor, mobily, že tu neponechávate. Až my ideme preč. Nejdeme preč. Kavička, koláčik. Nejdeme preč. Na štoku nám pôjdeme posledieť. Jo.